Ahojte, ja vás zdravím z mojej dielne. Ja sa musím podeliť, to bude úplne, úplne kratúčké videjko. Počkajte, ja to otočím na stôl. Takéto nádherné servítky som našla. A pozrite, to je výšivka. To je výšivka. Takže vy všetci, ktorí pletiete košiky z pedigu a aj viete servítkovať, alebo možno aj neviete a ešte nepletiete tie košiky z pedigu, tak som Počkajte, ja to otočím, lebo mi to nejde. Tak som urobila pedigovú škôlku a tak, jak naservitkujem toto dno, teraz tento príborník, tak ho vložím do pedigovej škôlky, do toho petyžňového online kurzu, pretože mi napadlo, že v podstate, keď niekto začína pliesť košiky z pedigu a, a veľmi túži vedieť všetko naraz, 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 v, v základných technikách už chce ale to nevadí, je to tá túžba tvoriť, tak som sa rozhodla, že ešte vložím aj... To, ako teraz nalepím túto servitku do, do tohoto online kurzu, do tej časti, ktorá je hneď otvorená, pretože si tam 5 týždňov, ktoré prichádzajú postupne, ale na začiatku sú otvorené uzavierky, na začiatku sú otvorené tie základné začiatočné, počiatočné informácie, ktoré potrebuje každý vedieť, keď začína plieskošiky z pedigu. Takže ja len toľko. Majte sa krásne. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy. V tom svete plieskošiky z pedigu v pohodlí ich domova. Takže aj vás, ktorí už pletiete, alebo to naučím aj vás, ktorí ešte nepletiete a chcete sa to naučiť. Majte sa krásne a do pletenia!